Vaše veličenstvo. Vítaj, Flip. Ďakujem ti, že si prišiel. Prepáč, že som dolu hlavou, ale musím sa upokojiť. Pozvala som všetky kráľovné na dnešný gala večer nezávislosti a speváčka, ktorá mala spievať, nečakane ochorela. No, mohol by som vám zahrať niečo na husliach, veličenstvo. Bola by som ti veľmi zaviazaná. Ozaj, a čo je s tým spevákom, ktorý s tebou spieval, keď sme boli mladší? To myslíte čmeliaka Elvisa? Áno, volal sa Elvis. Máte pravdu, boli sme skvelé rokové duo. A čo je to rokové duo? Toto je rock. Môžete prísť dnes večer obaja? Áno, jasné, že môžu. Zoženíme toho tvojho kamaráta, Flip. To sa nám asi nepodarí. Prepáčte, veličenstvo. Nevidel som ho, odkedy sa rozpadlo naše duo. Ale, Flip, chceme vidieť, ako vám to spolu ide. Všad, Vilko. Pomôž mi, Flip. Vieš, ako by som vyzerala pred ostatnými kráľovnami? Asi by som sa prepadla od hanby. No tak, nerob drahoty. Stavím sa, že čmeliak bude rád, keď si s tebou znova zaspieva. Nič z toho nebude, Maja. Ty ho nepoznáš. Tu sme mali náš prvý koncert. Dnes vám zaspievam ja, Rocker Vilko. Rocker Vilko vám dnes zaspieva. Flip, spoznal som našu pieseň. Hneď som vedel, že ju hráš ty. Tak ako, starký? Ty si sa vôbec nezmenil. Aj ty vyzeráš stále dobre. A toto sú moji priatelia Maja a Vilko. Veľmi ma teší, Elvis. Flip nám o tebe prezradil, že máš nádherný hlas. No áno, to vieš. Prišli sme po teba, aby si znova spieval s Flipom však. No. Nie, so mnou nerátajte. So spevom som skončil. Hej, túto pieseň si pamätám. Hrali sme ju na koncerte na Lekne. Všetci boli hotoví z môjho hlasu. Z tvojho hlasu? Očarila ich moja virtuózna hra na husliach, kamarát. Ani náhodou. To vďaka môjmu hlasu sme zožali taký úspech. Vôbec si sa nezmenil. No čo už, nezačalo sa to práve najlepšie? Prosím, len jednu pieseň pre nás. Nie, ja som skončil. Nemám ani najmenšiu chuť spievať. Ale vôli sa dnes koná slávnostný koncert. Boli naň pozvané všetky kráľovné z okolia. Elvis, kráľovná je tvoja fanúšička. Ráda s tebou. Vaša kráľovná ma pozná? No dobre, to je iná vec. Výborne. Ak sa poponáhľame, dorazíme práve včas. Už sa teším, ako vás uvidím na pódiu. Aj sa máš na čo tešiť. Dnes večer to rozbalím asi takto. Nie, ten Elvis spieva hrozne. To ani nie je spev, ale zavíjanie. Si v poriadku? Asi som si skrivil krídelko. Nie, je to nič vážne. Pôjdeme chvíľku pešo. Si si istý, že to dnes večer zvládne? Môj chrbát. Daj si toto, Elvis. Je to výborné na hlasivky. Lieta medzi kvetmi a strom deň mi dáva. Priateľov tu mám, to chvíľa je pravá. Keď pravím, že svet je nádherný, preto radosť prinesiem vám. Bravo! No vidíte, to je lepšie. Nechápem, ako si mohol tak rýchlo zložiť pieseň. Tomu sa hovorí improvizácia. Na to sme s Flipom majstri. Vaša kráľovna nevie, aké má šťastie, že dnes budeme... To je veľmi stoparovne!
Prepáčte, zabudol som spomenúť, že Elvis je smoliar. Priatelia, ja sa už na scénu nevrátim. S kariérou je koniec. Žiaľ, taký je môj osud. Som odpísaný. Prosím, nechajte ma tu. Dobre, Elvis, maj sa. Ahoj, Elvis. Hej, nemôžem vás klamať, no keď tak veľmi chcete, aby som išiel. Ty, Maja, toto si vypočuj. Ja viem, že zlý deň občas máš, to nič, ja mám na to kľúč, lebo vždy, keď prejde búrka, zahreje na slnka. Kľúč! A? Vidíš, Maja, ja viem improvizovať. Keď budeš takto škriekať, Vilko, slnko sa schová za oblaky. Dúfam, že presvedčia Elvisa, aby prišiel zaspievať. Nechcem ani pomyslieť, čo by povedali kráľovné, keby som zrušila ten koncert. Bude tu počuť piskot na miesto potlesku. Dávaj pozor, nie že zasa spadneš. Je to, ako hovorí Maja. My, slávne hviezdy, si musíme dávať pozor na každom kroku. Pravda, Flip? Fúj, to je smrad. Pardon, ocitol som sa tu náhodou a zas idem ďalej. Nemyslí si, že ti to len tak prejde, kamoš? Tie guľky znova poukladaj na kopu a nech si to netrvá do noci. Prepáč, ale mňa dnes čaká koncert, takže... Je to tak, veľmi sa ponáhľame, lebo... Maja, ty sa do toho nepleť. Je to slávny spevák. Oho, že spevák, nechci ma rozosmiať. Ak je toto spevák, tak ja som baleťák. Volám sa Elv. Ak si spevák, tak spievaj. No. Áno, áno, spievať viem. Vždy spievam, keď chcem. Spievam, že spievať viem. Spev, to je môj sen. Jasné, vy ste to slávne duo Flip a Elvis. Oho, vás som mal vždy rád, chlapci. Prepáč, čo, ublížil som ti? Nie. Naopak, zasa si mi narovnal krídelko. Ďakujem ti za pomoc. Zabudol som, ako môj hlas potrebuje tvoj hudobný sprievod. Uznávam, že bez teba by som nikdy nedosiahol taký úspech. A ja som s veľkou radosťou sprevádzal na husliach tvoj krásny hlas. Chýbal si mi, kamarát. Radšej nás už pust, lebo nás rozpučíš. Moji drahí hostia, nasleduje zlatý klinec programu. Bravo! Elvis! Bože! Keď som začal hrať, mal si sa pridať. Počkaj, už strašne dávno som nestál na pódiu. Ja to nedokážem. Fúj! Musíme niečo urobiť. Choď tam ty. Ja? Prečo ja? Lebo ty z nás najviac vyzeráš ako roker. Áno, nesilkavé. Ahoj, ja som Vilko. Ja som Vilko maličký a rád spievam. To má byť čo? Nie, ja nebudem spievať. Len som vám prišiel predstaviť skvelú dvojicu, ktorá o chvíľu vystúpi. Neboj sa, zvládneš to, Elvis. Ja som veľký kúzelník, lepší ako ja už nie je nik. No tak, sme tu všetci, poďte sa. Ja som veľký kúzelník, lepší ako ja už nie je nik. Už mi je trochu lepšie. Ten smiech ma upokojil. Dobre, Flip. Ideme na to, kamoš. Teraz uvidia, čo je to rock. Mám kúzla raz. Vilko. Takže moje číslo sa skončilo. Teraz privítajte rockové duo Flip a Elvis.
Ja asi budem vždy rovnaké nemehlo. Tak poďme všetci bzum, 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 už nápev známy znie. Tak zahraj piesne slávne, keď rytmus v tele máme. Veď hudba radosť dáva nám, tak spievaj, kým ti k tomu hrám. Najlepší spevák, čo má hlas, ten z istotou hočarí vás. Ahoj Maja, takých ako ty viac nie, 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 nie. Yeah.